Rýchlo chodia videá od nás, Studio Freezer na YouTube. Odpoveď je veľmi ľahká. Ľudia zo Studio Freezer nemajú asi čas, alebo na Skype, alebo niekde proste nevedia navolať. Chalani zo Studio Freezer, mám pre vás malinký oznam, že do dňa 25. by som bol rád, keby ste mi zavolali. A do 30. teda, tak nie, do 30. nie. Do 10. 6. by som rád bol, keby sme dokončili jednu veľmi dobrú sériu. Séria Tí, čo prežili. Alebo ešte nejaký taký originálny názov. Má to veľmi veľa ľudí na YouTube. Keď si dáte Minecraft filmy po CZ jednoho ako počta, no tak vám to nájde. Servery, ja som zdebil. No nie servery, ale proste vám to nájde. Minecraft filmy, tí, čo prežili, CLM kanál a tak ďalej. A je to najlepšie pre mňa, keby sme už natočili konečne kurník nejaké video, tak ja by som bol za to veľmi rád. Lebo, pozrite sa na to takto. Od dňa, čo ja viem asi 1.5. sme sa našli s chalmi z Studio Freezer, alebo ešte skôr. No, tak sme to boli, super. Dohodovali sme sa, volali sme spolu. Len problém je v tom, že jeden nemá mikrofón, druhý ma nevolá, tretí má online, ale neviem, či chce sa s nami volať. A jeden má offline, čo vôbec nechápem. Iba občas dá nerušiť alebo online. A záleží na tom, keď ja som neruší, tak proste s niekým asi volám niečo veľmi nejako dôležitejšie. A tak proste to je všetko. A keď mám online, tak mi voláte, ale keď mám som preč, tak som preč, alebo čo ja neviem niekde. Keď mám neviditeľný, to rozpoznáte ľahko určite. No a proste je to o tom. Aby som bol rád, keby ste mi fakt ako... Keď som offline, tak mi nevolajte prosím. Vtedy som preč úplne, že ja čo viem. Niekde úplne preč. A keď mám neviditeľný, čo rozpoznáte, keď vám zvoní mne, keď zavoláte v Skype, keď mám niečo, že za nemám žiadne poličko. No tak to je ľahké. No a hlavná vec, čo som chcel povedať, je chalani zo Studio Freezer. Teda do toho dňa 25. by som bol rád, keby ste mi zavolali. Určite v 2014 alebo do 4 do 14, to dneska vydám. Alebo dneska to ešte vydám. Takže bol by som rád, keby ste to vydali. Teda zavolali 20.5.2015. No, príste tam. No. A 30. No, alebo ja tak. 10.6. by som už kurník rýchlo som a dokončil jednu sezónu. Takže to by bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, tak napíšte prečo, ja to zlepším. A ja sa s vami lúčim a čus. A nezabudnite volať. Čus.